Ahojte, sme tu opäť s Lotosan Kompasom. Tentokrát si povieme niečo o sprchových systémoch. Z hľadiska montáže poznáme dve základné možnosti. Nástenný sprchový systém, podomietkový sprchový systém. Nástenný je celý viditeľný, jeho montáž je bez sekania a výšku sprchy si nastavíte podľa potreby. Je to ideálne riešenie, ak chcete rýchlu výmenu alebo len jemnú úpravu kúpeľne. Podomietkový má technológiu ukrytú v stene a navonok vidíte iba ovládanie a sprchu. Jeho výhodou je vyšší komfort, moderný a čistý vzhľad a menej čistenia. Táto možnosť je vhodná najmä do úplne novej kúpeľne alebo pri kompletnej rekonštrukcii. Ďalšou dôležitou vecou je ovládanie. Pákové ovládanie je jednoduché, praktické a často aj cenovo dostupnejšie. Termostatické ovládanie drží stabilnú teplotu vody, zvyšuje komfort aj bezpečnosť, čo ocenia najmä rodiny s deťmi. Významným prvkom je samotná výbava. Sprchové sety sa v zásade skladajú z dvoch typov sprchy. Ručnej a hlavovej. Ručná sprcha na hadici je praktická na každodenné používanie, oplachovanie či rýchle čistenie. Hlavová sprcha zas prináša príjemný relax a pocit pohodlia ako pod jemným dažďom. Praktickou vychytávkou môže byť aj výpusť priamo z batérie, napríklad na napustenie vedra alebo jednoduchšie upratovanie. Možností je veľa, výber je len na vás.